Pokiaľ tí ľudia, ktorí robia na tomto pracovisku, boli počas uplynulého roka zdraví, šťastní a spokojní, tak to bol úspešný rok. Pokiaľ ide o našich malých pacientov, vždy najväčšiu radosť máme z tých, ktorí sa narodia zdraví a v priebehu pár dní odchádzajú spolu s maminou spokojný domov. Týmito krásnymi slovami na úvod stručne zbilancoval rok 2023 na neonatologickej klinike jej prednosta profesor Mirko Zibolen. To je ten cieľ, ktorý sa vždy snažíme dosiahnuť. Potom je tu skupina pacientov, ktorí sa narodia s nejakými obtiežami, narodia sa chorí alebo kriticky chorí, a tam je samozrejme našim cieľom, aby išli domov čím skôr a čím zdravší, tak aby doma svojim blízkym robili radosť. Takže ak sa na to pozrieme takto, tak myslím si, že minulý rok bol úspešný. Neonatologická klinika poskytuje štandardnú zdravotnú starostlivosť na vysokej úrovni fyziologickým novorodencom a ako jediné vysokošpecializované pracovisko na severnom Slovensku zabezpečuje starostlivosť aj o kriticky chorých novorodencov. Ide predovšetkým o nezrelých a extrémne nezrelých novorodencov. Novorodencov s perinatálnou asfixiou, infekčnými ochoreniami a inými zdravotnými komplikáciami, ktoré vznikajú v perinatálnom období. Veľmi nerad v médiách počúvam, že aké najmenšie bábätko sa vám podarilo zachrániť. Hej. V prvom rade si treba uvedomiť, že to, čo médiá často pertraktuje, je pôrodná hmotnosť bábätka. Tak, ak sa ma spýtate na to, tak to bola 390-gramová sofinka. Z nášho pohľadu, ale nie tá pôrodná hmotnosť je to, čo určuje prognózu toho bábätka, je to to, nakoľko je to dieťa zrelé alebo nezrelé. Na Slovensku je hranica života schopnosti stanovená na 24. týždeň a Martinská neonatologická klinika je pracoviskom, ktoré aj pacientom narodeným skôr, ktorí majú pravdepodobnosť kvalitného života, ponúka možnosť špecializovanej starostlivosti. Samozrejme, tu úzko spolupracujeme a konzultujeme aj s rodinou toho bábätka, čiže realita je taká, že takmer 18% detí, ktoré sa rodia na našom pracovisku, sú nedonosené, to znamená, narodia sa pred termínom. Taký slovenský priemer je okolo 8%. Hej. Už to hovorí o tom, že tie tehotnosti a tie maminy, ktorým hrozí predčasný pôrod, sa na našom pracovisku koncentrujú. Častokrát nie len z našej oblasti, to znamená sever stredného Slovenska, to je región zhruba 1 milión obyvateľov, ale mnohokrát v prípade závažných patológií aj z celého Slovenska. Ale ešte raz sa vrátim k tomu, prosím. Gro a to podstatné, čo chceme robiť, je poskytovať starostlivosť zdravým deťom, ktoré sa narodia v termíne, hej, a ktoré bez toho, aby sme zásadným spôsobom zasahovali ako lekári alebo ako sestry, robia tým rodičom radosť. Predsa len, ale spomenuli ste drobunku Sofinku, tak povedzme teda, ako sa jej darí? Sofinku sme prepúšťali už pár týždňov dozadu s tým, že mala už hmotnosť skoro 5 kg a jej zdravotný stav vyhodnocujeme ako uspokojivý. Ako sa hlavný slovenský odborník na neonatológiu pozerá na skutočnosť, že pôrodnosť nie len v Martine, ale na celom Slovensku a vlastne v celom svete rok čo rok klesá? Či stále platí, že ženy odkladajú rodičovstvo na neskôr? Na tieto otázky, ale aj mnohé ďalšie, nám odpovedal prednosta neonatologickej kliniky. Viac o tejto krásnej, no aj mimoriadne náročnej práci prinesieme už čoskoro v jednej z našich relácií.